Holický amfiteáter Domu kultúry sa s odstupom času stal opäť dejiskom skvelého podujatia. V piatok 25. júla sa tu uskutočnil koncert populárnej skupiny Brovci, ktorý v spolupráci s mestom Holíč zorganizovalo a usporiadalo Centrum kultúry a športu. Do 60. rokov minulého storočia sa vrátili návštevníci koncertu československej skupiny Brovci, v ktorých podaní zneli hity slávnych Beatles. Prvnež sa rozozvučali tóny prvej skladby z ich bohatého repertoáru, sa v predprograme predstavila domáca skupina z Holíckej základnej umeleckej školy First Experiment. Šestica mladých hudobníkov navodila v úvode tú správnu atmosféru, ktorá potom vo vyše hodinovom koncerte sprevádzala vystúpenie The Beatles Performed by Brovci. Gitaristi Ondřej Skoumal a Jan Chvátal, basgitarista Viktor Nižník, bubeník Karol Najmík a klávesista Nikola Nižník prevzatými hitmi slávnej liverpoolskej skupiny uviedli návštevníkov koncertu do čias 60. rokov, kedy Ringo, Paul, John a George dobývali rebríčky svetových hitparád. Myšlienka vznikla asi v roku 95, keď sme sa zo pár susedov sme sa stretli v skúšobni u bubeníka a rozmýšľali sme, že čo budeme hrať, začalo to s vlastnými pesničkami, potom nás, dá sa povedať, že rodičia, nepovedal by som, dotlačili, ale nejak tak naviedli k tomu, že hlasy sa podobajú jedno s druhým, slovo dalo slovo a sme skúsili zo pár Beatlesovských pesniček a tak to začalo celé. Aký máte vy osobne vzťah k samotným Beatles a k piesňam, ktoré hrali ešte v podstate v minulom storočí, v 60. a 70. rokoch? Myslím si, že veľmi veľký, pretože rodičia, keď nás nejak tak plánovali, tak asi počúvali tie platne skupiny The Beatles a rôzne tie 60. roky a to ovplyvnilo asi tú vec. Komu najmä sú určené skladby, ktoré hráte? Hlavne sú určené divákom, to především. A dalo by se říct, že vlastně všem lidem tyhle ty skladby vlastně nikomu nevadí, každý si je rád poslechne a je to taková hudba pro vlastně všechny generace lidí. Typickým oblečením, malých obletech, jejich pošlejá a s jazenkou připomenou mladším, ale najmä tým skôr narozením období jejich mladosti. A jeden velký za druhým dokázal udržať obecenstvo dovary počas celého vystúpenia. Koncertovali už jsme opravdu na mnoha místech, hlavně jezdíme po České, v Čechách a na Slovensku. Sem tam jsou i nějaké koncerty v zahraničí, ale dalo by se říct, že ta naše produkce se jako vztahuje hodně, hodně tady pouze pro tu zemské prostředí. A jak dlouho už spolu působíte? V této sestavě jsme spolu už skoro rok, by se dalo říct, brzy budeme mít výročí, ale kapela jako taková existuje už od roku 96, pokud se nepletu, takže už asi kolik to bude, 6-7 let. A ich vystúpenie nikoho nenechalo chladným. Mnohí si spoločne s kapelou s chuťou zaspievali a refrén skladby Hey Jude rozkmital hlasivky snáď každého z obecenstva. Vďačné publikum si búrlivým potleskom na záver vyžiadalo ešte dva prídavky, ktoré ukončili tento jedinečný koncert. Po jeho skončení si mnohí odnášali neopakovateľné dojmy a tí mladší aj autogramy. Bolo to fantastické, hlavne ľudia boli geniálni a my sme sa trochu obávali o počasie, že ako to bude, lebo predsa len je to ako v otvorenom, na otvorenom priestran svet, to v amfiteátri a
Mali sme z toho tak strach, lebo celou cestou, tá cesta bola príšerne dlhá, tak sme pozerali na tie mračná a sme boli takí skeptickí, ale keď sme prišli a vystúpili sme vonku, tak dokonca ešte aj slnko vyšlo, takže ako symbol. K tomuhle místu bych asi tak podotknul, že budeme doufat, že se tady v co nejbližší době opět sejdeme a že sem přijde ještě víc lidí, než tady bylo dnes a bude ještě lepší atmosféra a bude se nám tady ještě líp hrát. Víc si asi přát nemůžeme.